Takto to vyzerá v novom štúdiu len pár hodín pred svojím historickým okamihom. Všade vládne ruch, chaos, nervozita, ale nedajte sa pomýliť, títo ľudia sú doslova očkovaní voči stresu a nečakaným prekážkam. Tu platí, že nie je umenie vyznať sa v poriadku, ale v chaose. Daj tam za rebrík, nespekulujme nad tým. Vráťme sa ale o niekoľko týždňov naspäť. Vysielacie pracovisko, ktoré beží 24 hodín a bez ktorého by ste mali na obrazovke iba zrno, prešlo úplnou prestavbou a modernizáciou. Nahodím vám ešte grafiku na jednotku kameru. Dobre, ahoj. Rovnako aj pôvodné vysielacie štúdio muselo byť rozobraté do poslednej skrutky a v priebehu 24 hodín opäť poskladané a pripravené na vysielanie v úplne nových priestoroch. Naberá to nové rozmery. Aby sa štáb nenudil, v sobotu si opäť vyskúšal 24-hodinový adrenalín, tentoraz z kancelárie nášho výkonného riaditeľa. 12, 13, poľnohospodári majú problémy s lacnejšou naftou podľa zákona. Počas niekoľkotýždňového azylu na pôvodnom mieste iný tím začal budovať nové štúdio s najmodernejšími technológiami. Takéto štúdio vlastne na Slovensku ešte neexistuje. Zaujímavá bude napríklad 3D grafika. Dovoluje nám zobraziť živého človeka bez toho, aby sme ho sem dokázali fyzicky priniesť do štúdia. Ďalšie novinky si určite všimnete pri sledovaní našich programov. Napätie najviac stúpalo pár minút pred začiatkom vysielania. Štáb ešte vychytával posledné muchy, tak aby prvé vysielanie v novom štúdiu dopadlo čo najlepšie. Anton Adamčík, televízia JOJ. Vyzerá to naše nové televízne štúdio, na ktorom sa pracovalo zhruba 1 rok. Približne sme začali v 3. mesiaci minulého roku, s tým, že prvé stavebné práce začali v máji a prvé inštalačné práce technológií začali cez leto. A v podstate schopní na to, aby sme mohli testovať, sme boli niekedy od novembra. Odvtedy sa všetko postupne testuje. Najskôr technika, potom aj moderátori a reportéri a vysiela sa takzvané do steny. Kým to reálne neskúša človek, tak sa na strašne veľa vecí nepríde. V rámci vysielania do steny reportéri majú možnosť takto si trénovať simulované živé vstupy. O hlasovacie preukazy môžu voliči požiadať už iba do 4. marca, teda do tohto pondelka. No je to určite stres, aj keď je možno taký ako naozaj v teréne pri ozajstnom živom vstupe. Nová technológia využíva aj umelú inteligenciu. Na vytváranie grafík do lediek. Potom tu máme riadiaci systém, ktorý nám zase technikom pomáha pri prepájaní tých réžií a tých štúdií. A teraz vám exkluzívne ukážeme jednu z top technických vychytávok, ktorú bežne na obrazovke neuvidíte. A to sú tieto samochodiace kamery, ktoré neobsluhuje žiaden kameraman. Tie sa ovládajú zhora z réžie a v podstate sa dá s nimi chodiť, dajú sa otáčať, dajú sa zoomovať, plne sa dajú ovládať na diaľku. Potom avisko je po celom rozhovore len neprepájate obrazovo. Našu kolegyňu, moderátorku Hanu Zavřelovú-Galovú sme zastihli pri nakrúcaní simulovanej upútavky. Koho budú voliť fanúšikovia jednotlivých prezidentských kandidátov, keď sa ten ich nedostane do druhého kola? Bude to oveľa dynamickejšie, bude to naozaj, ako som už teda naznačila, aj v pohybe. Okrem teda čítania a chodenia, tak máme vlastne aj taký špeciálny ovládač, ktorým si budeme posúvať čítačky. Doteraz nám to ovládal človek z réžie a odteraz si to musíme ovládať my sami. Veľká nevýhoda toho nového štúdia, toho nového spôsobu vysielania, musíme byť pekne oblečení od vrchu až po spodok, tak ako sa patrí. Okrem najnovších technológií, nové štúdia majú spĺňať aj estetické parametre, čiže aby lahodili aj vášmu oku. A o to sa postaral profesionálny štúdiový architekt Anton Adamčík, televízia JOJ.